V štúdiu vítam Jana Volka, vítaj. Ahoj, A silového a kondičného špecialistu Tomáša Mihalika, vítaj. Ahoj. Ja sa volám Michal Červený, ja som reportér Denníka N. s Tomášom som sa posledné roky rozprával, aby sme mohli vydať knihu rozhovorov, ktorá sa volá Pohybie liek, a ktorá vychádza práve v týchto dňoch. Jej súčasťou je aj tento rozhovor s Janom Volkom, ktorý momentálne s Tomášom spolupracuje. Tak začal by som otázkou, Jano, že koncom maja 2022, minulého roka, teda koncom maja 2022 si sa zranil, keď si nedokončil preteky v Rakúskom v Sankt Poltene. A čo sa tam vtedy stalo a čo potom nasledovalo? Tak v podstate už v rozbehu na stovke som zacítil taký jemný ťah v, myslím, že v ľavom hamstringu, tej vnútornej časti, no a, zvažovali sme, či ísť finálový beh alebo nie, ale bol som presvedčený, že to zvládnem a že to nebude nič vážne. Aj som to zvládol, aj to bolo v celkom solidnom čase, pokiaľ si pamätám, tuším nejakých 10-26, čo bolo za posledné 2-3 roky naozaj dobrý výkon. No len teda nejakým spôsobom to aj zabolelo jemne a ďalší deň teda sonografické vyšetrenie ukázalo, že je tam jemná trhlina. Tak sme si s trénermi a s celým tímom povedali, že zase sa to znovu zopakuje, zase lebo v podstate predchádzajúce dve alebo tri letné sezóny sa stalo toto zranenie hamstringu pravidelným a e, tak už sme nejak tak zase začali riešiť čo a ako do Prahy za našou doktorkou Karolinou Velebovou a lietať a e, úplnou náhodou alebo tak náhodou čo po, ťažko povedať či náhodou e, Naďka aj s Robom išli e, na v podstate prednášku, ktorú mal Hank Krajnhoff u Romana Švantnera v Fit Factory e, a z hodou okolností sa tam teda stretli aj s Tomim a nejak teda nadviazali, nadviazali reč o tom, že čo a ako čo, čo robiť, ako to nejako zlepšiť. Takisto aj Henk nejaké postrehy v podstate posunul ďalej. A tak nejak sa začala tá naša spolupráca. Najprv teda som len robil nejaké cvičenia, ktoré nám to mi odporučil. A potom sme sa teda rozhodli, že to vyskúšame normálne naplno celý ten protokol aj s s zvýškom silovej prípravy a uh, ten zvýšok príbehu je celkom známy a celkom mm -hmm. dobre sa to podarilo. A k tomu sa ešte dostaneme. A tu máš tak skús povedať, že čo ste začali robiť? Čo, lebo ty si tam vstúpil a čo si, čo si im povedal, že čo treba robiť? Tak ono, long story short, že voláte v nedeľu Naďka Bendová, respektíve neznáme číslo. Dobrý deň, tu je Naďa Bendová, že ešte sme si vykali vtedy a že teda akože sme riešili sme nejaké rozhovory ohľadom toho Jankového hamstringu a tak ďalej, tak ja som bol veľmi poctený, že teda sa mi ozvala a teda, že chcú vyskúšať nejaké veci. Tak sme to prebrali, nejakú analýzu, potom som vyšiel za nimi na tréning. Tam sme len sedeli, spísali sme všetky možné zranenia, ktoré vlastne už Janko mal v predchádzajúcej dobe, čo bolo veľmi dôležité spraviť takúto vlastne hĺbkovú analýzu tých zranení pretože väčšinou tie zranenia spolu nejakým spôsobom súvisia. Sa hovorí, že reťaz je len tak silná, ako je najslabšia súčasť a niekedy tie veci jednoducho my nevidíme úplne, ale možno tam už nejaké veci naznačujú, že niečo v budúcnosti môže byť nejaký problém. Existujú na to rôzne testy, buď biomechanické, silové a iné a tak ďalej. Možno preruším, že teda objavil si niečo v nejakom reťazne? Ja to vždy opisujem, že dal som si proste všetky tie jankové zranenia na papier. Ich nejakých, v nejakých cykloch ročných obdobiach v rámci prípravy, teda v ktorej časti tej prípravy to bolo, či to bola halová, či to bola teda už vonku outdoor sezóna, v, ktorej čas, v ktorom mesiaci a bla bla bla. Teraz som tam začal hľadať súvislosti. To bola tá najhlavnejšia taká tá, že OK, čo môže tým byť ten hlavný faktor toho, že to, že niekto teraz má posilnenie hamstringe, síce je akože fajn východisko, ale môže tam byť do toho um, zainteresovaných viacero faktorov. Hej, a tých faktorov je strašne moc veľa. Je tam faktor únavy, je tam koľko metrov uh, nabehaných v plnej alebo respektíve maximálnej rýchlosti, v aký objem zaťaženia, aká regenerácia, aká sila je. Samotným, tých svalov, rôznych typov svalových režimov. Nechcem zacházať do detajlov tej fyziológie, ale je tam mnoho, mnoho vecí. A keď tú analýzu aj s akože aj s Robom, aj s celým tým týmom sme sa začali riešiť, tak sme si povedali, OK, budeme sa sústrediť teraz na tieto veci to znamená na zlepšenie mechaniky alebo zapojenia tých svalov a v určitých, v, určitých, nejakých režimoch. A to som si myslel, že to bude tá najhlavnejšia, najhlavnejšia vec. A keďže to zafungovalo kvázi a jak Janko povedal, že ten príbeh je už potom, že sa tu podaril, tak sme nadvezali tú spoluprácu potom, že budem teda sa venovať aj tej silovej príprave ako, a, a, ako celku a som taký vlastne konzultant v rámci toho, toho jeho širokého, širokého týmu. Ten príbeh sa teda dokončil tak, že si išiel na Majstrovstvá Európy vonku do Mnichova, skončil si štvrtý, čo je vlastne slovenské maximum. A v semifinále si vyrovnal slovenský rekord svoj vlastný a označil si to za najväčší úspech kariéry. V tom momente, krátko potom, aj keď si bol teda majster Európy v hale na 60, tak teraz bol to teda najväčší úspech, alebo nebol? Ja si myslím, že áno, stále, pretože mm -hmm. to, v akej konkurencii sa to podarilo a v podstate je to stovka vonku, čo je ako keby kráľovská disciplína, či už európske, alebo aj svetové atletiky a teda aspoň šprintoch. A v tom prípade sa to dá označiť ako najväčší úspech kariéry. Aj, tak, aj keď to teda nie je medaila, nie je to v podstate žiadne, žiadny kov, ale pre mňa to má veľmi uh, buď, porovnateľnú a myslím, že väčšiu hodnotu mm. ako titul majstra Európy. Tak ty si tam bol jediný bežec uh, biele pleti a uh, to si ako vysvetľuješ, že sa ti to podarilo? <laughs> tak uh, na to si už nejakým spôsobom pomaličky zvykám, že aj v tých halových sezónach to proste tak bolo. A... Neviem, asi som dostal dostatočné množstvo talentu a skvelých ľudí okolo seba, respektíve určite skvelých ľudí okolo seba, ktorí mi k tomu pomáhajú. A jednoducho, ja stále hovorím, že je to nie môj úspech, ale úspech týmu a všetkých ľudí okolo mňa. Tomáš, z vedeckej stránky je to taká anomália, že Beloch dokáže takto rýchlo, rýchlo utekať, aspoň teda na tej európskej úrovni, že špička? bol taký ruský v podstate bežec Valery Borozov, ktorý, ktorý bol jeden z posledných, myslím, že bielých, ktorí urobili veľké úspechy na Olympiáde. A, potom tá história už si pomaly belochá nepamätá mm. uh, veľmi rýchleho. Akože môže, sa tý, môže to byť anomália, že si jednoducho tých, uh, ako Janko hovoril, že proste väčší podiel tých rýchlych svalových vlákien, ktorí ťa predurčujú proste k rýchlej kontrakcii a a s tým sa musíš proste nejakým spôsobom národiť. Uh, ty ich môžeš rozvinúť možno o nejakých 10%, ale keď nemáš tú vlohu, um, tak jednoducho to nikdy nepôjde. Veľmi podobné je to je aj v tom opozitnom svete vytrvalostnom. Tiež uh, Peťo Sagan má, neviem, či 86 v maximálnom potrebu kyslika. A ja sa pamätám, Viktor Bielik, známy fyziológ, keď raz nám v škole povedal, že keď ho nepokazia, tak ešte budeme o ňom veľa počuť. Mm. No a to povedal ešte vtedy, keď Peťo Sagan akurát e, vôbec podpísal svoj prvý profesionálny kontrakt a zase je história e, aká alebo tá história ako, ako pokračovala. Takže sú naozaj tí športovci, ktoré musia byť geneticky predurčení, už to tak dneska je, ale je to stále tvrdý tréning, je to stále odriekanie, je to, ľudia si možno nedokážu predstaviť, koľko obety za tým je, cestovania tvrdých tréningov, obmedzovania sa v stráve, pády, kedy sa musíte mentálne pozbierať úplne z tých najspodnejších, proste z tej najplnejšej podlahy a jednoducho toto je niečo, čo, čo vtedy robí šampióna šampiónom. Takže ja keď som vôbec mal tú možnosť, že s Jankom spolupracovať, keď to tak poviem, tak neviem, či som nebol ja viac spotený pri tých prvých tréningoch, ako on. Cítil som úžasnú zodpovednosť a rešpekt a aj dneska to tak je, že proste nie je to pre mňa obyčajný obyčajný tréning, keď to ako, tak ako, keď so mnou, že... <laughs> Takže ako človek si to nesmerne váži, lebo vie, že takéto veci sa nestávajú každý deň a nie sú úplne uh, samozrejme, aby si mohol spolupracovať uh, s najlepším šplinterom možno slovenskej histórie. Uh, Vrátil by sa ešte k tomu zraneniu. Uh, ako si teda ty vysvetľuješ, že, že k nemu prichádzalo a vlastne odtedy už k nemu neprišlo? Tak uh, hm. zatiaľ... Neviem, zaklopať alebo čo, ale zatiaľ... Už je leto a nie je to čiže... Nie, no, veď to je to, že asi, teda pravdepodobne sme prišli uh, spolupráci s Tomím na to, uh, čo bol problém a jednoducho tie hamstringy asi boli príliš slabé a nepovedal by som, že krátke, lebo ja som dosť veľkú časť menoval aj stretchingu, aj regenerácii a tohto, tomuto celému ale pravdepodobne boli slabé. My sme už tuto, tento problém riešili aj predtým a v podstate aj, aj Naďka s Robom sa o to starali, ale vždy tam možno nejaký, niečo tam možno chýbalo, nejaký ten záverečný, to záverečné puzzle do celej skladačky na to, aby sa to nestalo skôr alebo aby sme tomu prediš, predišli skôr, ale odvtedy to je naozaj v poriadku a boli aj iné veci, ale tak tie boleli aj do vtedy. A to, čo znamená, že si potom dávalo väčšie záťaže pri cvičení zadného stejného svalu, alebo viac nadrepe, alebo ako si to mám predstaviť? E, tak v podstate ono sa to testuje excentrickými testami, hm, to by asi, teda určite to by vedel viac povedať, <hým> ja, ale my sme v podstate už predtým robili testy s Romanom Švantnerom na takzvanom takom prístroji, proste, ktorý meria nejakým spôsobom tú excentrickú silu. A vtedy som mal dosť podpriemerné výsledky na šprintera, že bol som mm. dokonca horšie na tom ako futbalisti, ktorí až tak extrémne tie hamstringy alebo teda nedochádzajú k to, ne, ne, nevyužívajú tú maximálnu rýchlosť v tom naj, najviac otvorenom kroku, najviac excentrickej fáze behu. A to už bol taký ten varovný mm. uh, znak toho, že naozaj niečo nie je v poriadku. No a v podstate my sme tými cvičeniami a vecami, ktoré sme robili s tom im tú silu zvýšili takmer o 100 Nútnov a už teraz som nie pod priemer, ale by som povedal, že nad priemernými číslami, vzhľadom na nejakú hmotnosť a prepočty. O 100 v rámci akej mierky? Že z 200 na 300 alebo z 1000 na 1100? Alebo... Nie. Tá... Ak to netájme z toho. Tá hranica tých, tých hamstringov, alebo len sa, sa to prepočíta ešte na kilogram v podstate telesnej, z telesnej hmotnosti, a Janko bol niekde na úrovni proste nejakých 580 N a sa nám to podarilo zvýšiť teda o nejakých 20 až 30 Potom sa tam merá ešte jedna vec a to je laterálny deficit, čiže deficit medzi ľavou a pravou nohou a ten sa z 10 alebo z 9 dostal na 1 To znamená... Čiže rozdiel sila medzi nohami. Áno, ale no. zase treba v druhom slede aj dodať, že ono to nie je stály ukazovateľ, ktorý tak ostáva a keď ho natrénuješ, tak už som safe a teraz už sa môžem na to s prepačením vyprdnúť, ale musím to vlastne ako keby stále cvičiť, pretože tá elasticita toho svalu si to predstavovať ako expander, mm. že tam nie je dôležité, aby ten expander sa stiahol, ale naopak, aby sa vedel natiahnuť. Hej, a to natiahnutie, že pod nejakou tou silou a čím tá sila je väčšia, tak tým je rezistentnejší ten hamstring pri dokroku, pri tých maximálnej rýchlosti behu, pri tom šprinte. Takže pri kontakte s podložkou dochádza k najväčším silovým špičkám pri tom hamstringu a toto sme predpokladali, že toto bude ten deficit alebo možno tá slabá, nazvime to, že aj keď to bol hamstring, ale konkrétne ten Henk Mám krásnu knihu a aj v podstate taký seminár, že keď sa hamstring stal novou achilovkou. Mm. Takže už nie sú až tak achilovky by som povedal dominantné v športe, ale celý ten šport, kde dominuje rýchla, výbušná sila, explosívna a, a beh, alebo respektíve šprint na, pri maximálnych rýchlostiach, sú to všetko rizikové športy. Takže napríklad vo svete futbalu je v podstate zranenie hamstringu jedno z najčastejších a nie že nie. Kolená a hamstringy, a kolená hamstringy tak. A keďže tej tam je aj veľa peňazí, tak páni z oblasti futbalu veľmi veľa v podstate investujú do, um, do vedeckých výskumov ohľadom teda prevencie a jednak nájdenie tých faktorov, ktoré s tým môžu súvisieť. Takže preto na základe publikácie, na základe seminárov, konferencií a tak ďalej, tak ten svet sa krásne hýbe, aj, aj tuto je všetko za tým veda, alebo športová veda a tá športová veda a to overenie tých vecí v praxi nám potom dáva nám tým praktikom mm. v podstate tie návody, ako ich, ako, ako ich máme aplikovať do tej praxe. A toto je vlastne jeden z tých prípadov, že, že v podstate aj sme to vedecky nejak, alebo respektíve by som povedal, museli sme zistiť, aká je miera toho tej slabosti alebo toho, ako na tom Janko je. A potom samozrejme z toho teraz nejakým spôsobom si povedať, že OK, teraz to chceme z bodu A do bodu B sa zlepšiť. Mm o toľko alebo o toľko. Teraz sa rozprávame o špičkovom e, šprinterovi. Ale napríklad moja, moja kolegyňa, ktorá je vyslovená, že hobby, hobby bežkynia, tak tiež mala nedávno problémy so zadným stejným svalom, teda hamstringom, o ktorom tu čo sa rozprávame. E, je to teda bežné aj u, u ľudí, ktorí behajú tempo 6, 6 minút, kilometr? A, a je to niečo podobné, alebo to absolútne nesúvisí táto debata? Už sa to trochu preklopí túto debatu aj, aj, aj pre bežných ľudí. Hamstring <laughs> <laughs> sa zapája vtedy, keď ideme do kopca spolu so sedacím svalom, pretože je to extenzor bedra alebo vystierač bedra. To je veľmi jednoduché. Keď ľudia šmatlajú, ja to hovorím, a idú takým tým výletným tempom, tak v podstate oni nezapájajú tie svaly v, takom, v, ta, v takej miere, ako by mali. A tam skôr sa jedná o to, že ten sval príliš veľa bere iniciatívy pred gluteusom, pred sedacím svalom, ktorý by mal robiť dominantnú prácu. A keďže my máme placaté zadky a 8 hodín na nich sedíme a máme tuto skrátené tzv. flexory bedra, ili obsahovať za iné svaly, latinsky, ktoré sa volajú, tak tým pádom už len tá postúra, ktorou sedíme a potom sa mm -hmm. rozbehneme, nám neumožňuje biomechanicky zapájať naše svaly tak, ako by mali. Čiže tá, tá príčina vzniku tých vecí pri, pri bežných vytrvalostných bezcoch je trošku iná uh -huh. ako to, čo mal uh, Janko. Takže treba sa len rozanalizovať. A samozrejme, aj, aj to má svoje nejaké, nejaké veci, ako s tým pracovať, ale keby som to mal veľmi jemne povedať, tá, tá, tá práca s takýmto a s takýmto hamstringom je veľmi podobná. Nie je to také, že by to bolo úplne že doľava alebo doprava, mm -hmm. že sa to líši, ale veľmi podobné cvičenia sa tam používajú tiež a zlepšuje be mechanika bežeckej techniky a tak ďalej a tak ďalej. Posúvňujú sa svaly, ktoré sú dominantné pre daný pohyb. Takže toto to všetky faktory. Či tu ja na to spôsobo preťaženie toho zadného Jak, jak povedal Janko, je to, je to súhra viacerých faktorov. To znamená, môže to byť únava, môže to byť slabá excentrická sila, môže to byť príliš veľa nabehaných tých, môže, jednoducho, je to, je to viacej veci. Mm -hmm. Môže to byť zmena techniky, môže to byť, stačí urobiť milimeter na zmenu techniky. Ty síce budeš rýchlejší, ale Jusen bol si natrhol hamstring. Hej, v 2019 napríklad, takže na, na štafete 4x100 metrov a jednoducho bolo, bolo po... Aj on sa hovorilo, že nemá úplne, aj keď to bude stále najrychlejší bežec planety histórie, a aj on mal určité deficity v podstate v nejakej svoj, v tej svojej technike, uh -huh. dajme tomu, pre ktorú uh, mohol, byť, mohol byť zránený. Takže, okay. Tomáš, ty Janovi robíš, keď som ťa pýtala, čo vlastne, tak si napísal, že celú silovú prípravu kondičnej časti. A toto možno niektorým ľuďom môže znieť tak paradoxne, že silovú prípravu kondičnej časti, že, že skúš to možno tak vysvetliť, lebo ľudia si to tak, asi tak predstavujú, že sila to je tam po silke a kondičná to, to sedem na bicykli alebo dlho pomaly behám. Akože... Tak, atletika je veľmi špecifická, lebo tá sama o sebe je veľmi závislá od tej kondície, keď to tak poviem. To znamená, že už... Teraz Janko, aj na stovke. áno, samozrejme, pretože on keď chce absolvovať ten tréning a samozrejme aj dvojstovku beha, tak musí mať, a je toto laktatové zaťaženie, takéto veľmi nepríjemné, nikomu sa to nechce behávať. To sú fakt, že keď niekto si chce zažiť niečo nepríjemné, nech si zabehnú dvojstovku, štyristovku niekoľkokrát a potom uvidí, že ak sa cítia túto chlapci. Som to... mal vlastne dnes, lebo si prišiel taký zadýchaný, ubolený. <laughs> tak ešte, aby som to doplnil, len v atletike neexistuje pojem ako kondičná príprava. To, je, mm -hmm. to sa týka skôr, by som povedal, Povedal, športových hier, tímov a atletika atletike je tá silová časť a tá atletická časť, uh -huh. ktorá zahrňa v podstate tú kvázi kondičnú prípravu v ponímaní tých ostatných športov. Uh -huh. Dá sa povedať, že atleti sú jedne z najlepšie kondične vybavených športovcov, pretože od malička robia uh, všetky disciplíny, za ako malé deti prejdú vrhmi, uh, behmi, rôznymi typmi atletickej abecedy, prekážok a rôznymi inými disciplíny, ktoré zlepšujú tie koordinačné schopnosti a tým, že to robia aj nejakú dobu, teda počas, počas nejakej intenzity a tie tréningy niekoľko trvajú, tak potom aj viacej vládzu, čiže majú aj tú aerobnú formu schopnosti a samozrejme veľa z tých atletov alebo tých atletických trénerov už aj v mladom veku relatívne preferuje silové cvičenia, mm. ako sú spieraské premiestnenia, rôzne typy skokov, výskokov a tak ďalej, čiže kladú dôraz na tú rýchlu výbušnú silu. Takže dá sa povedať, že keď príde dieťa, ktoré absolvovala tú atletickú uh, prípravu, keď to tak poviem. Tak ako keby je pripravený na každý iný uh, by som povedal, že, že šport. To si, ale ty asi veľmi nemal. Ty si do 15 robil iba futbal, ak sa nemýlim? Uh, v podstate aj začínal som s futbalom, ale už vtedy, keď som začal aj atletiku, teda robiť atletiku, tak sme robili všetky disciplíny. Či to boli skoky do diálky, skoky do výšky, aj tie vytrvalostné veci. Čiže ja som dostal ten základ taký naozaj všeobecne dobrý a už potom sa vyprofilovalo to, na čo som mal najviac potenciál, respektíve v čom som bol najlepší. Ale uh, myslím si, že práve to, čo to mi povedal, že z atletiky sa dá dostať do akéhokoľvek športu, pokiaľ je človek nejakým spôsobom technicky nadaný, môže zrobiť. robiť, hrať futbal, ale bude skôr taký ten hráč, ktorý má prehľad, ktorý vie s tou loptou robiť dobre a takisto v hokeji. Čiže dá to možnosť do každého jedného športu, mm -hmm. pretože to je, by som povedal, atletika je najvšestrannejší šport, ktorý zapája absolútne všetky sektory toho celého. Mm -hmm. Že keď napríklad teraz nás pozrie nejaký rodič, čo mám 6-ročného dieťaťa a rozmýšľa, že čo, Takže to, že dá dieťa na atletiku, neznamená, že tam bude iba behať alebo iba vrhať gulov, ja, ale že, že, bude komplexne na sebe pracovať. Tá, práve tá, myslím, že akadémia, ktorú vedie Naďka Bendová so svojím manželom a vlastne s celým tímom aj vlastne vďaka Jankovi, tak v podstate, keď si pozrieš tie výsledky, ktoré... Nechcem ich tu samozrejme teraz že iba preferovať, akože určite sú aj iné miesta na Slovensku, kde sa to robí výborne, ale naozaj robia to skvelé a vidno, že, lia, je, že je to liahem talentov, keď to tak poviem. A nie je to náhoda. Je to strašne pekné vidieť na tých aj, hovorím, tento rok v podstate, aké výsledky dosahujú aj iní borci. To znamená, že ten tréningové princípy, ktoré tam sú, tak sú jednoducho má to hlavu, hlavu a petu. Mm. A je to super vidieť, že, že keď to tak sprosto poviem, že Janko nie je len náhoda. Mm. Jasné, že bol obdarený, ale keby nemal dobre vedenie a nemalo by to hlavu a petu, tak by sa tam uh, nedostal mimo prebudé knihy že napríklad ti príde tenista, ktorý hral iba tenis a má 16 a všetko boli, alebo futbalista 12-ročný s, s operáciou kolena. Čiže to, to, je spôsobené práve tým, že nebola tá všestranná príprava ako v atletike? S, teraz si mi v podstate nahral na smeč, doslova. <laughs> že jednoducho naozaj, však aj v tej knihe sa o tom rozprávame, o dlhodobej športovej prípravy mládeže. jednoducho sú o tom vedecké štúdie, knihy a dneska sa o tom bohužiaľ síce len hovorí, ale čo sa to moc nepraktizuje a hlavne v našich končinách. A to je strana pohybová príprava a dieťa by malo byť z viacerých športov. A vždy sa nám to osvedčilo, že proste dieť, dieťa, ktoré od 4 rokov držalo, nechcem sa dotknúť len tenistov, v, v ruke držalo ten Raketu a nerobilo iné športy, tak jednoducho nikdy sa nedostala na ten vrcholový level. A keď niekto príde a povie, že rob, môj otec ma e, veľmi tak sprosto že nutil robiť atletiku, nie že nutil, ale jednoducho e, chodil som ňou na atletiku a do toho som robila gymnastiku a dajme tomu, robila som aj nejakú formu kolektívnej hry, tak tých impulzov a tých, tých možností toho pohybového rozvoja je oveľa viacej. A funguje to aj opačne u atletike. Elena, Elena, Insimbajeva, to vie, že je, myslím, že znásobná olimpická výťazka, alebo koľko vyhrala tento... Nie, olimpická si nie, lebo to by, bolo, to by trvalo dlho, dlho rokov. Ale niekoľko násobná materka sveta, samozrejme aj držiteľka svetového rekordu, ešte myslím stále. A jednoducho ona napríklad robila gymnastiku. Uh -huh. Ej, takže funguje to aj opačne, že tá gymnastika, ktorou, ktorou, začínala tá jej obratnosť, jej pomohla potom v tej skoku, skoku vo Zase. Takže, takže dá, naozaj to prepojenie tých športov by tam, by tam malo byť a jedna z veľkých, by som povedal, apelov na rodičov je, že proste nehajte sa nejakým spôsobom zlanariť len jedným trénerom a jedným športom, ale proste dajte šancu deťom robiť viacero, viacero športov. Šiel by som znova do praxe. Môžeš, Jano, povedať, že ako sa rozličuješ. pred tréningom a či záleží, že aj aký tréning nasleduje? Tak v podstate um, určite záleží od toho, že či je to silová príprava, respektíve silový tréning, respektíve šprinterský alebo povedzme nejaký prekažkársky. Ale každopádne už teraz po tých skúsenostiach, ktoré mám, aj m, to bola súčasť toho plánu, čo sme si s tým zaviedli, že každej tej rozsvičke je oveľa viac dô, dôrazu aj na tie hamstringy. A ide o to, že na začiatku či už pri silovej príprave alebo teda pri sprinterskej využívame nejaké meké techniky, nejaké valcovanie, proste um, tú prácu s, na kvázi povolenie tých, tých svalových vlákien, potom nejaký ten uh, dynamický stretching, či už hamstringov, quadricepsov, achiloviek, respektíve rozcvičenie členkov a všetkých klubových častí bedier, lebo to je tiež veľmi dôležité z hľadiska rozsahu. No a potom v podstate sa využívajú klasické prvky atletiky, či už nejaké abecedy, najprv potom nejaké rovinky na rozbehanie sa a potom sa prechádza do tej už naozaj maximálnej rýchlosti, do tretier, kedy sa robia akceleračné úseky, robia sa už aj rýchlejšie úseky na 90%, lebo v tréningu nikdy nie si schopný dať viac ako 90%, pokiaľ teda nevyužívaš nejaký urychlovač alebo yeah. také niečo, čo je tiež veľmi dobrá forma prípravy na vrcholné podujatia. Čo je To je v podstate úplne jednoduchý, primitívny spôsob, kedy máš na lane kladku, ktorá v podstate, lebo fyzika funguje tak, že čokoľvek, čo ide cez kladku, máš nejakú polovičnú ako keby... A ľahšie sa ti cez skladku vyťahne bedňa hore na tretie poschodie, ako keby si ju mal ťahať takto tak zo spodu. No a jeden, je to uchytené v jednom bode, jeden človek ťa, kvázi ako keby ťaha na tom lane mm -hmm. a v jednom momente sa tam je taká gulička, taká záražka sa to vypne a ty bežíš ako keby už ten svoj beh. Ale tých prvých 20-30 metrov, mm -hmm. ako si to nastavíš, a aj to, čo následuje potom, sa tomu hovorí super maximálna rýchlosť. Že je to viac, ako keby to, čo si bol schopný dosiahnuť vyvinutím svojej vlastnej uh, fyzickej schopnosti alebo teda pohybu. A to je príprava na to, ako sa pripraviť na, na, na preteky, pretože tie sú takmer vždy 100%. Mhm. No a to je v podstate nejaký taký štýl. Čiže predtým, ako sa dostaneš 90% výkonu, tak čo, objene, pol nepolhodina alebo aj viac? No už v dnešnom, dnešnej dobe a pred pretekmi je to niekedy aj hodina a pol, mm. respektíve, e, áno, pred pretekmi je to trošku iné, tam naozaj kladieme dôraz aj na prácu s fyzioterapeutom a nejaké takéto mm. už e, záležitosti, kedy on so mnou robí a rozcvičuje ma. Ale e, v tréningu je to od tých 45 do, mm. do hodiny kým si naozaj 100% pripravený. Ale to stúpa s narastajúcim vekom. Už jednoducho, keď som mal 18-19 rokov, tak som sa nie, že nepotreboval tak rozcvičovať, ale bol som rozcvičený skôr, pretože to telo bolo mladšie, rýchlejšie sa do toho dostávalo a aj v podstate nebolo rýchlejšie regenerovalo, takže už teraz si to dovoliť nemôžem. A máš v nejakej fáze prípravy, že vyslovene, že ľahký, ľahký beh, alebo to vôbec, že... V podstate v tej začiatočnej fáze mávame také fartlekové úseky nejakých tak do 6, maximálne 10 km, ale to je už vyslovene, že tá horná hranica, na ktorú ideme veľmi málo, v nejakom tempe, aby to bolo, neviem, pod 150 tepov, aby sa rozvíjala presne tá aerobná kapacita. A okrem toho samozrejme robíme aj, aj na hranici tých aerobných a najrobných vecí, čo teda to mi spomínal, že to... To je ten krásny tréning, kedy si uvedomia ľudia, že čo vlastne je atletika, čo je, ako to boli a že to nie je len obúci tretri aj bežať. A úseky ako 400, 500 metrové proste s pauzou 3 minúty, 2 minúty alebo 8 x 200 metrov s pauzami 3 až 1 minúta. Mm -hmm. Myslím si, že to sú také pekné príklady, kedy, uh, kedy vidno naozaj, že tá atletika boli a je to je to ťažký a tvrdý šport v tomto smere. Ale v podstate využívame aj takéto formy. Ale že by som si chodil do lesa zabehať len tak pre zábavu, to už jednak na to čas nevychádza, uh -huh. jednak to ani veľmi nezapadá do toho nejakého tréningového plánu. A preto sa aj kvôli e, posluchačom a divákom a čitateľom, že e, aj pred tým ľahkým behom, aj teda tá rostička... Polhodinová alebo 100-hodinová? Mm, skôr nie, to je také, uh -huh. že sa viac menej len v kluboch nejako rozhýbeme, jemný, ľahký stretching, pretože pri tom ľahkom behu, to, keď, keď bežíme do 150 tepov, mne to vychádza na úrovni možno 6 minút na kilometr, uh -huh. čo je veľmi pomalý beh. A Veľmi ťažko sa ti pri tak pomalom behu stane niečo naozaj zlé a jasne nevrámim, že to treba podceniť a že vybehneš z domu hneď v mm -hmm. zime minus 10 stupňov a ideš, ideš behať. Ale, ale není nutné sa na to tak pripravovať ako na, povedzme, šprinterský tréning, mm -hmm. pretože to nie je taká intenzita a také veľmi silné zaťaženie. Je to proste dlhotrvajúca aktivita, ktorá je sama o sebe v podstate určitou formou. Mm -hmm nejakého rozcvičenia. A pre teba možno áno, ale Tomáš tu určite teraz zasiahne a povie o, o hobby bežcoch. <laughs> že či, ja povedal takú vetu, že vtedy sa mu nemá čo stať pri tom tempe, ale tak asi to neplatí všeobecne. Ešte paradox je ten, že uh, uh, keď bežím takým tým uh, tempom 6 minút na kilometr, čo je také, také výletné tempičko, proste ľudia, ktorí behajú tuto na uh, železnej studničke, a v podstate im viacej dá, keď v podstate trošku zaktivujú tie svaly, keď to tak veľmi poviem, pretože keď si to vieme premietnúť, tak pri každom dokroku na podložku nedochádza k pohybu. Neviem, či si to teraz vieš predstaviť, ale naše svaly nás vlastne ako keby zastavia pri tom dokroku a podržia náš členok, koleno a bedro, aby sme nepadli smerom dopredu. No a predstav si, že tá hmotnosť tých ľudí, niekedy prevyšuje tie optimálne hranice a tí, takéto ľudia nemajú dostatok v podstate sily. Čiže urobiť pár výponov, urobiť pár, výpon, by som povedal, aktivačných cvičení je lepšie ako pri takomto pri, pre týchto ľudí sa strašne moc veľa strečovať. Zase Janko pri šprinte má plnú, v podstate to koleno ide hore, keď si zoberieš toho šprintera a zase to zanoženie je v absolútne v plnom rozsahu. A čo sa to deje? Deje, deje sa to 5 krokov za sekundu najrychlejšia pohybová aktivita ľudského tela. 4 až 5 krokov alebo pohybov za sekundu. To je neuveriteľná rýchlosť, ktorú čo je vlastne vyvinúť ľudská. Takže pre neho ten stretching je strašne moc dôlety lebo on pracuje v plných rozsahu pohybov. Keď nikto nepracuje v plnom rozsahu pohybu, tak tá rozliška je o trošku iná. Čiže zachádzam teraz možno už trošku viacej do tej fyziológie, ale ľudia nerobia vôbec nič, hej, keď to tak možno poviem. Dokonca ja by som ja niekedy odporúčam rozkakať sa na švihadla. Prečo? Pretože ty trošku zaktivuješ tie lítkové svaly a tú klembu nohy, ktorá vlastne bude pripravená teda na tlmenie tých nárazov napríklad na, tej, na, tú tvrdú, na tú tvrdú podložku. No len stále ľudia nechápu, že keď sa bavíme o vytrvalcoch, že prečo sa bavíme o sile. No keďže sa rozbehnem, tak uh, už pri priemer by som povedal, behu na úrovni 5-6 uh, minút na kilometr. Už uh, na podložku dávam niekde na úrovni 1,8 až 2,2,5 násobku hmotnosti svojej tela. Čo pri 80 kilovom človeku 160 kg, napríklad každý dokrok krát 10 tisíc, neviem podľa toho, kto beží ako vzdialenosť, že ľudia si vôbec neviem, predstavujú, čo to telu, ako uh ako -huh. akože dokážu kvázi uh, vystrájať. Hej? A potom uh -huh. sa pýtajú, že ich bolia píšťali, koleno alebo hoci čo iné a vlastne sa tvária, že, že však ja len nič nerobí. Ej, že, a vlastne nevie si to premietnúť do tej, ja toho nazývam, že do tej fyziky trošku. Takže... Ano, máme o tom celú kapitolu v knihe, odporúčam si prečítajte. Hey. A ešte sa spýtam, že stretching uh, v staršom rozhovore si povedal uh, pre, pre Sportnet, že až večer pri telke, tak to stále tak je? Myslím si, že áno, že stále je to pre mňa tá ideálnejšia forma regenerácie, pretože tesne po tom výkone sú tie svaly unavené, sú bolavé a keby som ich natiahoval, tak si akorát tak spôsobím ešte viac bolesti. Oni musia tiež mať nejaký ten cooldown, nejaké to schladenie, aj keď teda ja nie som odborník, čo sa týka fyziológie ani biomechaniky. Ale mám to sám na sebe vyskúšané, že keď som to robil hneď po tréningu, tak to nemalo vôbec žiadny efekt, viac to bolelo a proste potrebuješ na to mať ten svoj kľud. Aj to telo si musí chvíľku oddychnúť, Samozrejme aj pred tým samotným stretchingom nie je úplne dobré robiť stretching niekde v 10 stupňoch vonku. Proste to telo musí byť nejakým spôsobom zahriaté. A e, dobre, nevrajím teda, že pred e, s tým, ako ideš vystrečovať, že máš ísť si zabehnúť zase ďalších 6 km, aby si sa zahrial alebo proste niečo také, ale robí to v takom komfortnom e, priestore, kde nie je nejaké, nejaký veľký chlad, zase príliš na teplo, takisto nie. A, a viac to, mne to viac vyhovuje večer, aj, aj teda aj keď teda sú aj iné formy regenerácie, ako napríklad obyčajná studená voda, to je najlacnejšia forma regenerácie, tá sa uplatňuje hneď po tréningu, alebo teda po určitom type tréningu, pri ktorom nejde o nejakú hypertrofiu, o zväčšovanie objemu svalových vlákien. Napríklad teraz po tomto tréningu, čo som absolvoval, by som mal ísť do, do studeného bazéna aspoň na 5-6 minút, aby si tie svaly a tie trhliny medzi, teda v tých mikrovláknach sa zacelili. Čo je studený? studený že? 6, 18. 18 no, až 12. Na rovni 10 minút. Nie je nie 26, to je pre mňa studené. No, no <laughs> to je presne to, že však, však, však sa toho popísalo veľa a e, príde zima a zase bude Instagram plný e, otužilcov. A samozrejme, ono to má svoje benefity, treba si prečítať. Myslím, že Viktor Bielik napísal krásny článok, neviem či u vás ale myslím, že to dokonale vysvetlil tú fyziológiu, ako to funguje a každý chce byť Wim Hof. a samozrejme, toto je o tom, že aj menej niekedy viac, tá voda nemusí byť čím studenšia, tým lepšia a čím dlhšie tak tým lepšie. No. Treba to aplikovať niekoľkokrát do týždňa stačí aj studená sprcha napríklad a už má, nazvem to, že blahodárne účanky na pokojne, akéto srdcové frekvencie a podobné veci, takže toto sú, toto sú akože tie benefity studenej vody sú neočkriepiteľné. A keby som to tak povedal, že teraz si mal v priamom prenose možno krásne vidieť to, že on možno neplne tú fyziológiu ovláda, ale garantujem ti to, že za tie roky, a za tie, že čo natrénoval, tých tréningov, koľko mal a ako zistili aj s trénerkou a s celým tímom, že, že, čo nám funguje a nefunguje, že veľakrát ako, musíš ísť tou fyziológiou, že má to nejaké že proste zákony, ale strašne dôležité je, tá individualizácia aj toho človeka, lebo nie každému tá studená voda môže vyhovovať. A jednoducho môže byť aj taký, že ja pôjdem do studenej vody a napríklad ten človek by sa mohol, teraz vieme, že sa pána natrhnúť, hej, lebo ten sval by jednoducho, lebo ten sval po tej, pri tej studenej vode je tuhší, keď to tak veľmi sprosto poviem. Takže e, musíš e, vyskúšať veci a musíš vedieť, že čo, ti, čo ti funguje, my, ale myslím, že Janko to teraz akože veľmi dobre povedal, že ja tiež neodporúčam srečink hneď po tom, kedy tie svaly dostali absolútne zabrať a vlastne aj samotný strečink a natiahnutie tých vlákien kvázi ešte deštruješ a vlastne nič ti to nejakým spôsobom e, nedá. Oveľa lepšie je to urobiť ráno alebo napríklad večer a vyrolovať sa a urobiť ten morning routine, alebo tá ranná rutina, je to niečo podobné, keď mačka alebo pes vstane a urobia toto, hej, že sa ten mačací chrbát, alebo že proste si natiahnu kosti doslova, tak niečo podobné by mal aj človek e, v podstate ráno absolvovať. Lebo ty vylezeš z postele a Urobíš len tento pohyb, takto, hej. Ak máš elektrisku, tak ani. Keď ne, ne áno, alebo stojíš <laughs> a máš elektrisku, presne tak. A že vlastne, naozaj, akože, neviem koľko ľudí to naozaj, že, že by vstalo z postele a teraz vyjde na tú verandu a teraz urobí si nejakých pár strečinkových cvičení a rozhýbe doslova tie ako akože ono to znie strašne smiešne a jednoducho, ale už len týmto by si zalúčili to, že to telo dostane nejaký ten prvotný impuls pohybu, ktorý je strašne dôležitý na štart dňa. Poďme ešte k strave, ty si tiež v staršom rozhovore povedal, že, že si dáš aj rezeň a, a veterník a stále, stále to platí, lebo už odtedy byli 4 roky. No, už to nie je úplne prav, pravidlo a ako som povedal, čím je človek starší, tým ten metabolizmus viac spomaluje a ja už si to nemôžem úplne dovoliť a ja už teraz som naozaj v takom stave, že možno nie v, v prípravnom období, ale v tom ten pretekovom si naozaj rátam kalórie, viem koľko denne príjmem, teda vydám a koľko môžem prijať tak aby to, keď potrebujeme redukciu váhy, fungovalo, alebo teda udržanie váhy. A už aj ten jedálniček mám nejakým spôsobom nastavený a čo využívam, teda primárne je to upravené tými doplnkami výživy a stravy, ale teda samozrejme aj uh, už fungujem na nejakých krabičkových, ne dietách, ale stravovaní, lebo žiadna dieta v podstate nie je podľa môjho názoru, alebo teda čo som skúšal, úplne efektívna v zmysle redukcie váhy alebo proste naberania váhy. Je to jednoduchý príjem, výdaj, pomer voči tomu a dobre, možno samozrejme voči nejakým alergiám a takýmto záležitostiam sa to upravuje. Nie som odborník na to ani náhodou, ale mne toto najviac zaberalo a najviac funguje a viem si tak v podstate nastaviť, že za dva týždne dám dole to kilo, kilo a pol, koľko potrebujem a, a strážim si to. Snažím sa, aj keď teda Nikto nie je dokonalý, nikto nie je 100% a občas sa človek potrebuje aj úplne, prastro pras prostor, poviem, odmeniť nejaký, nejakou takouto hlúposťou, niečím, čím fakt možno trošku pokazí ten jedálniček, ale aj tá psychika je veľmi dôležitá. Lebo keď sa bude 4-3 mesiace, mhm. že, že striktne toto, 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 tak na konci toho tretieho mesiaca už budeš úplne vyčerpaný aj po psychickej stránke, už len si to strážiť. máš inú váhu ako pred tými 4-5 rokmi? Mám, ale je to v podstate spôsobené tým, že aj určitá silová zložka prípravy zafungovala viacej a už mám väčšiu, väčšiu váhu aj v podstate oproti tomu, ako, sme ako som začínal, čo je úplne normálne si myslím, pretože tie svaly e, hypertrofujú každým jedným tréningom a respektíve tým obdobím a jednoducho je to prirodzené. Ale samozrejme sú aj obdobia, už teraz to začína tak, že keď naozaj si to nestrážim tak to kilo dve není problém pribrať za týždeň na hlúpostiach. uh -huh. je tam je problém, lebo chodili sme bicyklovať do Tierchovej s kamarátmi. A najmä tomu taká tá jedna, jedna etapa naša, Tour de France, Tour de Slovakia, bola, Tour de Tierchova bola, ja neviem, 120 km. No a keď som prišiel, a samozrejme mal som cez ten deň len nejaký, nejakú tyčinku a vodu. A raňanky som mal ľahké. No a prvá, že keď sme prišli na, ten, do to, na to ubytovanie, tam skvele tam varili, samozrejme všetky slovenské špeciality. Uh -huh. Ja som si takto pozrel ten jedálny lístok a povedal som, že no, ten mi doneste všetky predjedla. <laughs> potom som si dal uh, halušky, potom som si dal palacinky a za, z, skončil som nejakým uh, oškvárkovým chlebom, uh -huh. cibulou, že normálne... Sice som spálil možno v ten deň 3000 kalórií, pre, asi za, ten, za, tú večeru som tak 6000 prijal. A to je presne to, že uh, Janko má takú neuveriteľný výdaj energie, čo si nevie ľudia predstaviť. Vieš to povedať čísle? Tak, uh, taký extrém bol napríklad halové majstrovstvo Európy teraz v Istambule, kedy som v podstate bežal 3x60, 3 x 60 3 3 som sa rozcvičoval a mal som výdaj na úrovni 5200 mm. kilokalórií, čo je asi plus minus taký dvojnásobok toho, čo, je, čo bežný deň mm -hmm. sa te spálim, alebo keb, teda bez, bez nejakej intenzívnej tréningovej jednotky. Keby si to dal túto na stôl, tak si povedal, že to nemôže normálny človek zjesť. E, on, to, on to v podstate akože vydal, tak je, je to paradox... Keď pizza, ale v podstate áno. Mhm. Áno, ale je to paradox toho, že vlastne nemôže si ani on dovoliť proste, že je však... Ty to vyšportuješ. Je rozdiel, či tankuješ do Ferrari e, kvalitatívny e, aký benzín hej? a t môžeš mať, jak on má síce motor od Ferrari, hej? proste narodil sa s ním, ale je dôležité aj, čo do neho tank tankuješ. A naozaj to pre tých športovcov musí byť taká e, vec, že v čom sa zlepšili tí profi športovci, by som povedal, alebo kde sa ten športový tréning posunul, že oni sú ako za, naozaj závodné auta. Snaží sa mať čo najľahšiu karosériu, to znamená čo najmenšie percento tuku, ktoré je ešte zdraviu e, prospešné a samozrejme či, nemať veľké svaly a mať čo najvýkonnejšie tie svaly. Čiže on môže nejaké to kilo akože, ísť hore, ale dôležité, aby išiel s ním aj ten výkon toho motora. Ale ak by sa stalo to, že on by síce e, pribral na tej karosérii 2 kila, ale výkon motora by stále ostal 2 liter a nebolo by to 2,2 tak tým by bol pomalší. Takže je to, je to, hra naozaj s tými úplnými detailami, kedy ho chceš čo najvykonnejší motor a čo najľahšou karosériou a hlavne čo sa týka približenia sa k tým vrcholným, vrcholným podujatiam. A tam je to už taká alchymia, že, že koľko mu stačí tej energie, lebo taký, ak mal dneska tréning, tak sa mu bude takto prekrúcať panenky, že čo by zjedol. Len on keď to preženie, tak naozaj tie dve kila veľmi rýchlo môžu ísť hore a toho Mali. Takže on musí jesť je. tak, aby dokázal zajtra trénovať naplno, ale nie tak, aby pribral. Takže je to taká faktže alchymia v týchto veciach. Pokiaľ ide o to percento toku, ak to nie je tajomstvo, vieme, že futbalisti ideálne 8-9%. No keď sme to naposledy merali, koľko to bolo... na nejakých 5%. 5%. 5%. No teraz by som povedal, všetko... asi kúsok viacej. Víčo? pri týchto... Tak to sa všetko stvali to, čo vidíme. No akože, keď si, keď si no. uh, teraz jeho uh, kolega dával, strašne som sa smial na tom storičku, Filip uh, Federič uh, dával, neviem, či sa pamätá z Komanda, keď Arnold Schwarzenegger s tým uh, Bartom Youngom si tak dajú ruky a takéto bíce mm -hmm. tak on vysekaný, vieš, akože, že naozaj vidie, že to percento tuku tých šprinterov aj keď sa vyzlekli, že akože, majú nádherné postavy, ale to je akože vidieť, že oni majú proste veľmi, veľmi nízke percento tuku, ale oni sa to dokáže, dajme tomu z tej zimnej príprave alebo v tej predsezóne je to trošku viacej, lebo není dobre byť ako keby pripravený, nezasa 12 mesiacov v roku mať proste 5 mm -hmm. tuku. Tiež to není úplne, by som povedal, dobre pre zdravie, ale keď mimo sezónu je to 8-9 a potom pred dôležitými podujatiami sa to trošku ako keby zredukuje, tak aj tým zredukuješ tú, tú hmotnosť toho, toho tela. Či by som mal posledné dve, tri otázky. Nápoje. E, tiež si povedal v staršom rozhovore, že káva napríklad iba pred pretekmi, ale o piješ? S tak sladkým nápojom sa už v obecnosti teraz celkom vyhýbam aj hlavne v lete, pretože je, je to, mm, spôsobuje to ešte väčší smed, ako, ako si v podstate nejakým spôsobom mal predtým káva už sa zo mňa stala trošku kavička. To, už... teda, to, to, bola jedna. Už nemôžem povedať, že už len pred pretekmi a už možno to aj trošku som si vytvoril nejakú, nejakú rezistivitu na to, ale samozrejme snažím sa tak posledné rok, rok a pol, alebo posledných pár mesiacov, 3-4 dní pred pretekom mať dať si možno bez kávu, mm -hmm. aj keď teda tá má tiež nejaké... Per... 30%, no. Niečo, niečo má, ale je to oveľa mm -hmm. menej aby potom ten kofeín zafungoval priamo na ten deň, keď má. Ale mimo toho, ako mám rád kávu, už som trošku jej nejakým spôsobom podlahol. Čiže už je už, mm -hmm. zo so mňa tro, trošku aj väčší kávičkár, ale teda snažím sa, je to aj o dosť veľkom množstve vody, tekutín, čo príjmeš, hlavne teda v tomto letnom počasí to telo stráca extrémne množstvo tekutín a keď to nedoplníš, tak sa to prejavuje krčmi, prejavuje sa to, je to ako keby ako keby si do toho motora nedolial olej, ale len proste ho tlačíš a on vyschne, a keď vyschne, tak sa zadre. To isté, keď svaly nemajú dostatok minerálov a proste tých makronutrientov, či mikronutrientov, či ako sa tomu správne povie, tak dochádzajú k ukrčom, dochádza k ruptúram a všetkým týmto záležitostiam. Posledná otázka, Spánok, e, riešiš to? Určite áno, na to rieči, riešim už už dlhšiu dobu, či už pomocou technológie, ako je húba, alebo proste aj, aj Orarim používam. Aj keď teda až tak sa na to nejakým spôsobom neupínam, pretože keď vidím zlé číslo, tak je to zlé aj na psychiku a vyslovene v deň preteku si nepozerám tie čísla, lebo nemá to žiadny zmysel. Ale mimo toho, v tréningovom procese je to veľmi dôležité nastaviť to podľa zaťaženia a nejakým spôsobom sa upraviť, upraviť ten režim spánku podľa toho, koľko spánku potrebuješ. a ja myslím si, že to je pre mňa momentálne asi taká najťažšia výzva. Nie, že by som mal málo spánku, ale ja nemám až tak kvalitný ten spánok, čo sa týka nejakých... aj toho hlbokého spánku mám dosť, ale teda tých, tých aj, ja. ostatných je, je, je menej, je to horšie. Skôr sa zobudím, nie som taký ten čl, typ človeka, ktorý vydrží spa do 10. do 11.00 mm. úplne bez problémov, čiže aj to je nejaká vec, ktorú sa snažím nejakým spôsobom upraviť a bojovať s tým, aby to dávalo zmysel, aby to bolo, a maximalizovať tú regeneráciu. Si mám presne, že koľkoľvek potrebuješ, tých 9 hodín alebo aj viac? Tak ono, aj, aj ten húb, aj ti napíšu, že máš po takomto type tréningu spať 10 hodín, alebo teda byť v posteli 10 hodín, mm -hmm. lebo byť v posteli 10 hodín a spať 10 hodín je veľký rozdiel. To je, nikdy nie je ten spánok 100 a že toľko, koľko si v posteli, toľko aj spíš. Čiže tam je na úrovni, keď už je to na úrovni 80% tej efektívnosti, tak je to dobré. Ale uh, napíše mi to presne, presný počet a viem sa nejakým spôsobom podľa toho upraviť. Nastaví to, ale nie vždy sa mi to podarí splniť, mm. lebo proste vonkajšie ruchy, veci, ktoré neovplyvní, že ja mám taký ľahký spánok, že mňa zobudí v podstate v, v tej fáze nad ránom už takmer čokoľvek. Dobre, ďakujem. To bol Jan Volko. Ja som veľmi rád, že prišiel nám porozprávať do štúdia. Ďakujem za pozvanie. A Tomáš Mihalik, ďakujem. Ďakujem. Ja sa ja volám Michal Červený a dovidenia niekedy na budúce.